What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Dnes tu mám predsa len pár detailov, keď som sa obával, že tu nič moc nebude, ale je tu pár vecí predsa len. V prvom rade príbeh, ktorý Percy rozrozpráva Annabeth, je naozaj vyobrazený v tej svetelnej hre so všetkým, čo tam má byť. A je to veľmi pekná pasáž, takže aj hlavne preto to tu spomínam, že v podstate to, čo rozpráva Percy, je len taký doplnok. Všetok ten príbeh sa naozaj odohráva priamo pred vašimi očami, veľmi pekne spracovaný, takže myslím si, že by sa vám oplatilo pozrieť si scénu znova, lebo je fakt skvelá. Hneď prvý záber na logo je detail, ktorý som si všimol a môžete si ho všimnúť aj vy, pretože logo je zrazu v zelenkastej vode, čo značí Percyho v rieke Mississippi, ktorú sme minule videli, že je pekne znečistená, má taký zelenkastý nádych, takže tak, predtým to bola čistá voda a tentokrát je to zmenené možno aj kvôli tomu, aby mohol seriál rovno prejsť bez strihu do deja a vypúť Percyho vonku. Poznáme sa. Bolo to počas slnovratu. Na Olympe. No, ten protest. Je dobré, že sa to spomína a dúfam, že to uvidíme, lebo je pravda, že všetci celoročne ubytovaní polobohovia v kempe majú možnosť ísť na Božskú radu cez zimný slnovrat, vlastne sa ukázať Bohom, stretnúť sa s ich rodičmi a tak ďalej. To je práve ten čas, kedy dostávajú svoje darčeky a tak, a proste rodičia sú úplne happy, ak dva grepy, že môžu vidieť svoje deti a tak, lebo inak sa im nemajú keď venovať, lebo teraz sú proste na Olympe všetci, však v tej rade aj tak, takže prečo neukázať svoje deti a trošku sa pochváliť a tak, takže proste tak. Tohto ročný slnovrat však bol veľmi špeciálny tým, že práve na tomto stretnutí okrem protestu ukradli aj Eddieho majstrovský plesk. Avšak pokiaľ ma pamäť z knihy neklame, nie je to jediný predmet, ktorý bol v ten osudný deň ukradnutý, a to vám zmieňujem len tak, aby ste mali možnosť zapremýšľať, kým budete čakať na budúcu a možno aj ďalšiu epizódu a možno aj ďalšiu epizódu. Takže aby ste mali trošku čas, aby vám trošku začali závity prúdiť, aj keď myslím si, že ak ste nečítali knihy, tak na to neprídete, pretože ten predmet nejakým spôsobom zmienený nebol. A v mytológii sa tiež moc nezmieňujú tieto symboly sily bohov, takže uvidíte, možno, že na to prídete, dole do komentárov sa môžete pochváliť, ak ste na to prišli bez internetu, knihy a tak, tak vás pochválim aj ja, pretože googliť sa dá, ale myslím si, že vám to skazí potom radosť a prekvapenie a tak ďalej. Ak ste na to prišli sami, je to super, môžete sa pochváliť, ako ste na to prišli a tak, a ak nie, tak proste
ste proste nedočkaví, no čo vám poviem. Ja to chápem, takže to je v pohode. Preferujem Kambaliu vojnu. Homáriu vojnu. 335-ročnú vojnu. Tie sú najlepšie. Neviem, či o týchto vojnách viete, ale tá prvá bola vojna medzi rokom 94 a 96, myslím 1994-1996, kedy boli vo vojne Kanada a Španielsko a skrátke tam išlo o nejaké rybárske problémy a podobne. Neviem, či sa tam nezajala jedna francúzska loď, o ktorej sa myslelo, že britská loď, a on vlastne Británia podporoval alebo niečo také, proste taký obkrut tam bol, ale proste jedna loď sa zajala Kanadou a to bolo tak nejak všetko, čo sa im tam podarilo spraviť cez tú vojnu. Nik tam nezomrel mimochodom, takže taká zaujímavá vojna relatívne. Druhá vojna je Homria vojna, na ktorú teda referuje Grover, to sú roky 1961 až 1963, kde išlo o to, že vláda v Brazílii proste nedovolila chýtať francúzskym lodiam špeciálny druh humrov. Tá vojna taktiež bola skôr politická, dopadla bez akéhokoľvek krvi prelietia. A bola fakt zaujímavá, ten konflikt bol vybudovaný skôr na tom strachu z vojny, než na tej reálnej akoby krvavej stránke vojny. A posledná 335-ročná vojna je doslova niekde nazvaná aj ako hypotetická vojna, v podstate medzi Sicíliou a Holandskom. Trvala od 30. marca 1651 až do 17. apríla 1986, počas ktorej na seba nikto z účastníkov ani nevystrelil a je preto ten názov hypotetická vojna, len skrátka z legálnych dôvodov potom uzavreli mier, pretože by sa dalo dokázať, že spolu tie dva štáty viedli vojnu, takže po 335 rokoch tak uzavreli mier z vojny, ktorá bola opäť bez krvi preliatia. Nečudujem sa proste, že Grover zmienil práve tieto vojny a Resovi je to dobre k jeho podstate, lebo vlastne vo všetkých hrala úlohu nejakým spôsobom príroda a možno malinko aj čiastočne ochrana prírody, čo je tá hlavná správa, ktorú vlastne by vám mali satírovia ponúknuť behom tohoto seriálu. A tak, no, proste strašne mi to sedí ku Groverovi, aj Ares vyzerá, že si tiež užíva vojny, ktoré sú proste nejakým spôsobom špecifické a zvláštne. A to je všetko, čo asi pre vás tento týždeň mám. Čo sa týka našej druhej sekcie, prosím vás ďalej, to teda nepozerajte, ak ste nečítali knihy, takže spoilery do budúcna, hej, proste odíďte, prosím. Toto už sa vás netýka, je to skôr pre ľudí, ktorí čítali tie knihy a chcú sa trošku pobaviť o tých nejakých dodatočných detailoch, ktoré proste mieria na veci, ktoré sa stanú o dosť neskôr. No a pre tento raz toho bohužiaľ v sekcii opäť nič nemám. Okrem možno jednej veci, ktorú treba spomenúť, a to sú sudičky, ktoré konečne tu vidíme s malou zmenou, že ich nevidí Percy, ale Annabeth. Samozrejme, prestrihnutie vlákna referuje na tragickú smrť Luka, ktorú musela práve Annabeth zažiť. A myslím si, že je logické, že to vidí Annabeth, nie Percy, pretože práve Annabeth akoby prežívala tú smrť o dosť viac než Percy, ktorý v tom bode ako začal chápať Luka vďaka tej family background od Hestie a podobne. Ale skrátka, Annabeth k Lukovi mala vždycky o dosť pevnejšie puto, takže pre ňu to bola tam zdrcujúca smrť, takže preto si myslím, že je logické, že sudičky varovali práve Annabeth ohľadom tejto smrti a nie Percyho. Tak a teraz ten rozbor toho, čo nás čaká na budúce. Toto Grover vykúkujúci z vozu nie je asi nič zaujímavé, len sa proste chcel asi zorientovať na dýchač čerstvého vzduchu. Lebo buďme úprimní, byť uzavretý v náklade ako plnom zvierat asi nebude to práve orechové a nebude to práve najvzdušnejšie. Tento hranol vďaka lomu svetla samozrejme vytvára dúhu, to je čistá fyzika. Dobre, tá dúha sa nespravuje fyzikálne, ale to je tým, že vlastne sa teda tu na Annabeth s Percym pokúšajú o komunikáciu pomocou bohyne Iris, teda bohyne dúhy. A to je taký polobožský telefón, by sa dalo nazvať, inak funguje tak stokrát lepšie, úprimne, ale tak, no,
nebudem sa hádať. Potom záber na to, ako sa zvieratá rozbehli po Las Vegas, je taktiež celkom fajn, celkom známa vec z kníh. A Lin-Manuel Miranda sa tam vracia ako Hermes a behom záberov v kasíne sa snažím tak nejak rozhľadať po Nikovi a Bianke, no zatiaľ dosť márne, bohužiaľ. Dosť by ma zaujímalo, či Hermes vie o Nikovi a Bianke a práve to je ten dôvod, prečo chodí do kasína a dozerá vlastne vďaka, možno je aj poverený hádom, aby dozeral na Bianku a Nika. Možno, že nie, možno, že o nich nevie a proste tam chodí len tak, lebo mu to príde ako zábava, čo je celkom pochopiteľné u Herma. Predposledný záber je z Percyho šoférovania, čo znamená, že Hermes si ich tam chcel pravdepodobne nechať a preto ich tam Ares poslal, aby tam ostali trčať a nestihli doručiť Blesk, ktorý je teraz u Percyho vlastne v batohu, tým pádom by sa rozprudila vojna, ktorú Ares tak moc chce. A za druhé, keď by sa odtiaľ dostali, stále by asi chceli ísť k Hádovi, ktorý stále má Percyho matku, takže mu ten Blesk stále môžu doniesť. Vlastne, takže tam nie je vôbec problém, respektíve nie je doniesť Hádovi, ale k pánovi Ares a teda k Kronovi. Posledný záber je Percy vo vode, kde získa spomínané Poseidonové perly, ktoré som si poprietol a myslel som, že mu ich dá tá Nereidka v Side Voice, ale tak nevadí. Všeobecne mi príde divné, že v tej vode skončí Percy naozaj v každej epizóde, takže je to také celkom vtipné a zábavné na to pomyslieť. No a to je všetko z toho, čo som tu mal a pripravené. Ak by ste mali nejaké zaujímavé postrehy, tak ich môžete písať do komentárov ako vždy. Poprosím vás, ak sú to postrehy, ktoré by mohli vyspoilerovať niečo, čo ešte v seriáli nebolo logicky, tak to označte prosím vás spoilerom nejakým, alebo dačo, nech ja fakt nepotrebujem skaziť prekvapenia ľuďom. To od toho tu fakt nie som, takže preto sa snažím byť dosť opatrný s tým, čo dávam do svojich videí a preto označujem vám spoilery a tak ďalej. Skrátka snažím sa naozaj, aby ste si to užili čo najviac. A čím menej toho viete o Percym, tým lepšie. Problém sú tu tie filmy, ktoré vám naznačujú samozrejme ten veľký twist na konci s Lukom, ale však filmy sa za chvíľu minú, druhý film je úplne inak prebraný, takže ako hej, skôr či neskôr sa dostaneme do toho bodu, kde už sa na filmy absolútne nebudete môcť spoliehať a tak, no, takže to je bolo všetko z tohto videa. Ja vám strašne ďakujem, že ste si ho pozreli, ďakujem, že ma trochu podporujete zase aj pri Percym. Dúfam, že posielate tieto videá aj kamarátom a tak, pretože si zaslúžia vedieť Percyho, zaslúžia si vedieť o Percym a zaslúžia si vedieť možno aj nejaké detaily k Percymu, takže tak, no. To by bolo ale teda všetko z mojej strany, ja vám ďakujem a majte sa.